Po úspešných 2 ročníkoch podujatia Študuj vodnú dopravu a cestovný ruch usporiadať aj 3. ročník tohto podujatia, a to začiatkom mesiaca február, ktoré je zamerané na propagáciu vodnej dopravy a cestovného ruchu, predovšetkým pre študentov končiacich ročníkov základných a stredných škôl. Podujatie slúži k tomu, aby sme prilákali a motivovali mladých ľudí, študentov na to, aby sa stali či už kapitáni, či už dôstojníci, stevardi alebo pracovníci vo vodnej doprave, aby naozaj šírili to dobré meno vodákov a námorníkov a teda, ako som povedala, profesistov vo vodnej doprave po celom svete. Cieľom je prepájať všetkých stakeholderov, to znamená žiakov, školy, zamestnávateľov, pretože ak sa pozrieme na čísla, tak vidíme, že jednoducho síce počty žiakov študujúcich odbory gastronómie, hotelierstva alebo cestovného ruchu sú stabilné, máme ich relatívne veľa, ale ak sa pozrieme potom na výstup z tých škôl, tak vidíme, že tá uplatniteľnosť absolventov, to znamená tí, ktorí po skončení školy sa uplatnia v tom, čo sa vyučili, je veľmi nízka. Oblasť vodnej dopravy a cestovného ruchu je oblasť, ktorá zažíva posledné roky naozaj obrovský boom a ponúka príležitosti, naozaj výzvy a možnosti realizovať sa pre všetkých, ktorí si túto oblasť vyberú, a určite spolu s mojimi kolegami sme dneska tu a radi by sme o tom porozprávali. Cieľom podujatia je predstaviť možnosti stredoškolského a vysokoškolského odborného vzdelávania v oblasti vodnej dopravy, ktoré pripravujú potenciálnych zamestnancov, poukázať na možnosti uplatnenia absolventov v praxi a celkovo dostať do povedomia mládeže vodnú dopravu ako takú. Aký význam vidíte v tom, že sa organizuje toto úžasné podujatie Dňa otvorených dverí pre študentov? Cieľom je motivovať žiakov základných škôl, aby sa rozhodli pre kariéru napríklad v službách cestovného ruchu. Tuto konkrétne na lodi chceme ukázať aj prostredníctvom zamestnávateľov, ale aj škôl, čo tá práca obnáša, a majú možnosť si vyskúšať alebo vidieť priamo na mieste aj tie povolania, ktoré sú na lodiach. A nie je to dneska len o lodníkoch, naozaj tieto lode fungujú aj ako plávajúce hotely alebo aj iné podniky. Často sa na takýchto lodiach robia aj rôzne spoločenské podujatia, takže to uplatnenie ľudí z cestovného ruchu, teda žiakov, je aj napríklad na týchto lodiach. Štátna tajomníčka Ministerstva dopravy vyzdvihla aj dôležitosť agentúr. Veľmi dôležitá práca aj tzv. Medzičlánkov, personálnych agentúr, ktoré sa môžu už priamo dennodenným spôsobom starať v zmysle svojich kompetencií o to, aby nastal nábor žiakov, ľudí, mladých ľudí na tieto školy, a vítame aj akúkoľvek aktivitu personálnych agentúr alebo podobných entít, že sa o to starajú, a sme takisto pripravení sa stretávať a ich podporiť. Aj hostiteľka tohto otvorenia na lodi Harmónia si na základe vlastných skúseností myslí, že povolanie v oblasti dopravy a cestovného ruchu bude atraktívne aj v budúcnosti, a preto podporuje takéto podujatia, ktoré budú motivovať mladých ľudí. Ja som začínala práve ako sprievodkyňa pre turistov z kabinových lodí veľa rokov dozadu, a odtedy sa celý život naozaj pohybujem v rámci cestovného ruchu a vodnej dopravy, a ja som rada, že vidím, že ten trend a boom naozaj stále tu je a myslím, že bude pokračovať v najbližších rokoch, a preto je to vlastne aj veľmi potenciálne zamestnanie, ktoré vieme, že tu bude ešte aj o veľa rokov a zároveň naozaj ponúka veľa možností. Na dni otvorených dverí boli prítomní aj zahraniční partneri. Niektorí z nich sú tu už tretíkrát a majú možnosť porovnať záujem žiakov a vidia prínos takýchto podujatí pre mladých ľudí. Robert, have you seen today how many children did you have on a visit today on Amalea? Well, it's quite a successful day. We already had around 300 children from different schools, different regions actually. River cruising is an opportunity to travel everywhere in Europe. We have ships everywhere in Europe on each major rivers, so it's not just from point A to point B. There are many points which can be visited, and as you say, every day the ships are somewhere else. So it's not like high sea cruising, ocean cruising. This is comfortable, every day something to visit. I would like to ask you, you was already last year and year before on these open days for students in Slovakia. How you see that opportunity and this day today here? It's a great opportunity to meet young children on board of the ships, but also some students are a bit older.
And every year I'm really surprised to see so many coming. So it really lives, I think, in Slovakia to participate in this event and to learn more about the vessels that we have, the river cruise vessels. And for us, it's a great way to connect with them. It gives a lot of fun to have them on board. And depending on the age group, also we cater a little bit to the age that we have. So we have also a Slovak speaker on board that talks to them and asks them who wants to be a captain, who wants to be maybe a sailor. And So they it's like also, yeah, they like it very much. And so the interaction is nice. But of course, also the students that come from professional schools, it's also good to connect with them because eventually they might come and work with us on board of the ships. And we have our captain here, Captain Ishvan, and he will take you to the wheelhouse and he tells you a little bit about what he is doing. Žiakov po lodiach sprevádzali zamestnanci spoločností, ktoré prevádzkujú lode na európskych riekach a podelili sa s nami o to, prečo pracujú na lodi a prečo by to nevymenili za iné povolanie. I just came for just to take a taste of the life on board. Yes, it was just for a season. It turns out to be a little bit more than one season. For me, it was interesting because I never went out of my country before that, so it was a new world which I discovered. And what you would like to say to people who would like to apply in your company? For the younger people who would like to have a taste from the industry, I would like to say, come, have a taste of it, explore the rivers. Explore the different countries, explore the people from the different countries and their culture, experience the work on the ship. Ako vnímaš zo svojho pohľadu prácu kapitána? Čo to pre teba znamená? Bola to dlhá cesta sa stať kapitánom. Človek je zodpovedný za všetkých hlavne. To sa musí uvedomiť, že to není len o tom sa prechádzať so 4 pásekmi, ale hlavne človek je za všetky duše na lodi zodpovedný. Myslíš si, že je dôležité a je to dobré, že sa takýto deň organizuje pre nich, že si môžu pozrieť tie lode a vidieť, ako funguje ten život na lodiach? Týmto im prakticky ukazujeme ten život, aký by mohli mať na tých lodiach. A určite je to veľké plus pre tie deti, keď to vidia. Lebo ja som to nevidel, my sme nevedeli, čo to je. Takéto niečo sa nekonalo za mojich mladých časov. Ale teraz je to super. Tie deti to vidia, môžu si to vyskúšať, vidia kormidelnu, vidia izby, vidia, kde by eventuálne bývali, keby sa zamestnali na lodiach. Podujatie je výsledkom skvelej spolupráce Ministerstva dopravy Slovenskej republiky a Ministerstva cestovného ruchu, portu a taktiež lodných spoločností. Ich cieľom je motivovať študentov, podporiť duálne vzdelávanie, ukázať možnosti práce v turizme, v hotelierstve a na lodiach. Keďže trh v lodnom svete narastá a momentálne zaznamenávame nedostatok kvalitných pracovníkov v tejto oblasti, vnímame túto spoluprácu ako jednu z najlepších na podporu tejto oblasti.